Čaute, ja vás vítam, sledujete Dintroidbox. Toto je informačka o mape Dintroidbox SK Parkour. Pravidlá: negriefovať a polážať bloky, ale toto sa mi nepodarilo. Toto tu. Ale už to mám na úložku, takže to nemôžem prerábať. A budete tu mať 17 serveriek, to je taký fail. Nečítovať. A to je všetko. Idete spať. Je to aj pre Američanov. A ja sa s vami lúčim. A ešte ne. Keď mám pokračovať, dajte mi like, odber v týchto mapách. Keď chcete tieto mapy hrať so mňou, tak v popisku videa budem mať môj Skype a taktiež tam bude mapa. Ja sa s vami lúčim, čau.